To je skupina ľudí, ktorá je schopná odkraglovať v tomto štáte, koho chce, a nedovoláte sa pomoci a musí sa s tým niečo robiť. Ja som rád, že sa konečne vyplávalo na povrch, ale žiaľ, ja musím aj ako opozičný politik povedať, že to nemôže fungovať len tak, pretože títo ľudia, viete, pokiaľ keď sa zrazu zistí, že s kajúcnikmi sa stretával Igor Matovič, že sa stretával niekoľkokrát s Makom, že sa stretal niekoľkokrát so Slobodníkom, nikto nevie prečo, za čo. Keď sú dôkazy a informácia, premiér Heger ich nevyvrátil, že pán Kalavský, šéf operatívy, ktorý nakoniec ešte čelí väzbe za to, že chudák na toto upozornil, bol deň predtým, ako ho zatkli u premiéra Hegera na úrade vlády, pýtam sa, čo tam robil. Čo aké informácie dal? Takže toto je tu komplot, skupinka organizovaná, potvrdené z najvyšších miest. A ja si myslím, že dokonca má aj politické krytie a Igor Matovič a terajší premiér Heger o tom veľmi dobre vedia a myslím si, že za to nesú aj spolu zodpovednosť politickú, pretože keď to išlo po ľuďoch bývalej vlády a opozície, tak im to vyhovovalo. Keď to zrazu začalo ísť do vlastných radov, tak sa zrazu spamätali, že je zle. Ale si všimnite, Igor Matovič, zalezený v diere, nepovedal k tomu nič. Minister vnútra, u ktorého rezortu sa to deje, ticho, zalezený v diere, nepovedal nič. Tak toto už naozaj je vážna vec a vedzte, že ja som presvedčený, že ešte vyplávajú na povrch ďalšie a ďalšie veci. Ale to už neviem, či sa stane, ale ja si myslím, že áno, pretože takýto škandál, no to ja vám garantujem, tu už dávno nebol.